Ahojte! Momentálne sa nachádzame v budove nášho 8-ročného gymnázia Dominika Tatarku v Poprade. V dnešnom videu by sme vám chceli ukázať našu školu. Povieme vám niečo málo o tom, ako to tu funguje a zároveň sme pozbierali rozhovory s ľuďmi, ktorí tu študovali či študujú. Týmto videom by sme vás chceli povzbudiť, aby ste sa nám prišli pozrieť aj na DLDčko a zároveň aby ste aj pouvažovali nad možnosťou študovať. Ahojte, ja sa volám Anička a ja som Evelyn. Akurát sme v príjme na tejto škole. Na 8-ročnom gymnáziu sme išli preto, lebo sa nám na základke učiteľia málo venovali a venovali sa tým pomalším žiakom a tu sa všetko kvalitnejšie naučíme a sú tu aj lepší učiteľia, ktorí sa nám venujú a určite vám odporúčame vybrať si túto školu. Ahojte, ja som Miška a momentálne som klasenka na 8-ročnom gymnáziu. Na našej škole sa organizuje mnoho zaujímavých akcií, ako napríklad v príjme sme sa dostali do divadla v Spišskej Novej Vsi, v sekunde sme boli na lyžiarskom výcviku, v tercii sme sa dostali do Košíc do Vedeckého múzea a takisto do Licea v Kežmarku a v kvarte sme boli na výmennom pobyte v Mníchove, na ktorom som mala možnosť zúčastniť sa aj ja. A takisto pôjdeme aj do Viedne s našimi pani a pani všetkými dievčinami. Je to vlastne náučný pobyt a budeme tam 3 dní. A tento rok sa nám otvorila taká nová možnosť, že sa môžeme dostať aj do Anglicka na taký náučný pobyt. Budeme tam vlastne celý týždeň. A myslím si, že je to veľmi dobrá možnosť pre nás. Každý rok sa organizuje aj cechovačka Príjm, ktorú tento rok organizujeme my kvartania. A na konci roka robíme rozlúčku kvart, kde sa rozlúčime s učiteľmi a takisto aj s našimi spolužiakmi. Volám sa Laura, som absolventkou prvých 4 rokov na 8-ročnom gymnáziu. Práve som študentkou 2. ročníka na bylinkách a na 8-ročnom gymnáziu sa rozšla ísť preto najmä kvôli šikane a taktiež som nebola úplne hlúpa a čo z mojej vlastnej skúsenosti môžem povedať, že 8 ročky mi naozaj rozšírili obzory v mnohých ohľadoch, dali mi úžasné priateľstva a bola to skvelá príprava na strednú školu. Ahojte, volám sa Tamara a aktuálne som žiačkou kvarty na 8-ročnom gymnáziu Dominika Tatarku. Osobne si myslím, že máme jeden z najlepších pedagogických zborov, ktoré si môžeme predstaviť, že si učiteľia sú veľmi milí a na hodinách nám dávajú možnosť sa prejaviť našimi názormi, ktorými neskôr môžeme vytvoriť rôzne diskusie, ktoré nás môžu v živote nejako posunúť. Na rôznych hodinách, ako napríklad fyzika, chémia alebo aj biológia, robíme rôzne praktické cvičenia, ktoré si môžeme veci urobiť aj prakticky, aby sme ich vyskúšali a nemali sme ich iba teoreticky na papieri, ale videli sme ich aj pred očami. Potom na hodinách ako matematika alebo občianka nám učiteľky dávajú rôzne príklady zo života, ktoré sa nám neskôr môžu teda zísť. Sme tiež veľmi dobrý kolektív, si osobne myslím. V triede nás je teda 23, čo už je celkom asi veľa pre niekoho, spätne je to celkom asi aj málo. Na začiatku možno si budete hovoriť, že ten kolektív nie je úplne dobrý, ale po dobu tých 4 rokov si na seba tak zvyknete, že keď sa budete lúčiť, tak bude vám to aj chýbať. Takže nás to čoskoro bude čakať, takže uvidíme. Volám sa Sebastian. Ja som Richard. Na 8-ročné gymnázium Dominika Tatarku som sa rozhodol ísť preto, lebo som sa chcel zlepšiť v nemčine a na strednú školu potom prestúpiť na bilingválnu sekciu tejto školy. Ja som išiel na 8 ročky kvôli tomu, aby som bol s najlepšími žiakmi z Popradu a aby ma ťahli v školskom prospechu dopredu. Ahojte, ja som Michala a som žiačkou kvarty na 8-ročnom gymnáziu Dominika Tatarku v Poprade. Naše hodiny sa vyučujú moderne vybavených učebniach. Napríklad v učebni biológie môžeme cez hodinu využívať moderné mikroskopy a takisto rôzne vzorky prírodnín, ktoré počas hodín skúmame. Napríklad potom na hodinách informatiky máme v učebniach nové počítače a takisto inú modernú technológiu, s ktorou môžeme počas vyučovania narábať. Ďalej, na hodinách telesnej výchovy máme na výber zverkej a malé telocvične a potom takou raritou u nás je aj bazén, ktorý nemá každá škola a takisto aj posilňovňu. Potom pri pokusoch na chémii a fyzike využívame rôzne pomôcky, ktoré sa nám dobre používajú a celé prostredie je prispôsobené tomu, že to máme rôzne pomôcky.
A takisto máme aj jazykové učenie, teda na hodiny nemčiny a angličtiny. Dúfame, že týmto videom sme vás aspoň trošku inšpirovali a pomohli vám vo vašej voľbe. Veríme, že sa uvidíme aspoň na DODčku. A držíme vám palce na príjmačkách. Čaute. Ahojte.